Ahojte, nachádzame sa v mojej rodnej obci Seňa, kde mám rodinu, poznám tunajšie pomery a tak vám môžem garantovať, že táto ponuka bude naozaj skvelá. Jedná sa o pozemok so stavebným povolením, kde môžete začať stavať, povedzme aj zajtra. Joži, servus. Čau. To vieš, čo Boďo ma oslovil, že by som mu predal pozemok, tá točíme. Hej, hej, potom ti zavol. V dispozícii máme projektovú dokumentáciu a platné stavebné povolenie na výstavbu takéhoto domčeka. Nakoľko sa nachádzame v záhradkárskej lokalite obsiahnutej rodinnými domami, musíme tento domček nazývať chatou, ale dáte mi za pravdu, že toto rozhodne ako chata nevyzerá. Na tomto 381-metrovom pozemku môže výraz štvorizbová chata, ktorá spĺňa všetky predpoklady a technické normy na celoročné užívanie. Do centra obce to máme pešo len 5 minút a do Košíc autom je to okolo 15 minút. Obec Seňa sa každým rokom viac a viac modernizuje a ponúka kompletnú občiansku vybavenosť od lekárskej starostlivosti po školu, škôlku, potraviny či poštu. Úprimne, za stavebný pozemok v inej časti obce by ste zaplatili niekoľkonásobne viac peňazí. Táto ponuka je ideálna pre niekoho s obmedzeným rozpočtom, kto chce bývať už do niekoľkých mesiacov.